strednej Európe Lenova. Nachádzame sa v prístoroch spoločnosti Marsan, ktorý je našim Gold Business partnerom, čo je taký najvyšší status partnerstva s Lenovom. Je to priestor, kde si zákazníci môžu pozrieť všetko, čo spoločnosť Lenova na Slovensku ponúka v oblasti notebookov, desktopov, dokonca workstationov. Je tu na veľmi odborný personál, ktorý rád poradí klientom a pomôže im vybrať z toho nášho širokého portfólia to správne. Tlačová konferencia má názov Farebný rok 2012. Lenovo je v tejto chvíli druhý najväčší výrobca počítačov. Sme 21,6 biliónová spoločnosť, to je údaj v amerických dolároch. Sme spoločnosť, ktorá má viac ako 27 tisíc zamestnancov, spoločnosť, ktorá predáva svoje produkty v viac ako 160 krajinách sveta a priame zastúpenie je vo viac ako 100 krajinách sveta. Sme spoločnosť, ktorá má 5 vývojových stredísk. Jedno je v Japonsku, Yamato, 3 sú v Číne, Pekingu, Šangaji a Shenzhene a jedno je v Severnej Karolíne, Rally, Spojené štáty. To sú údaje, ktoré hovoria naozaj o veľkosti našej spoločnosti a ešte dôležitejšie to, že sme druhý momentálne najväčší výrobca na svete, je pozrieť sa na trend vývoja na trhu výpočtovej techniky. Vidíte, že zhruba pred dvoma rokmi sa Lenovo nachádzalo na štvrtej pozícii s market shareom zhruba niečo po 9% a rozdiel medzi nami a najväčším výrobcom počítačov Hewlett Packard bol viac ako 12%. Zhruba po troch kvartáloch sme sa dosť priblížili ďalším dvom výrobcom, ktorý je Acer a Dell. A začiatom tohto roka sme prvýkrát sa dostali pred Acer. Hneď ďalší kvartál sme sa dostali nad Dell. A v tejto chvíli sme už iba niečo nad 2% market share pod Hewlett Packard. Vidíte ten trend Hewlett Packard Lenovo. Rozdiel sa veľmi znížil. Hewlett Packard trošku stráca. Na trhu Lenovo výrazne nerastie. Je to 9 kvartálov po sebe, čo rastieme rýchlejšie ako trh a 8 kvartálov po sebe, čo rastieme rýchlejšie ako akýkoľvek iný výrobca výpočtovej techniky. Tu vidíte údaj year to year growth, čiže nárast rok proti roku. Lenovo je najrýchlejší rastúca spoločnosť. Máme notebooky pre v podstate každú cieľovú skupinu. ThinkPady, to je tá staršia línia, ktorú máme dlhé roky, ktorá je osvedčená, ktoré je množstvo technológií, ktoré prešli vývojom práve v tých 5 vývojových strediskách pod označením Think, kde nájdete tie klasické čierne počítače, ten, z ktorého ja prezentujem, takisto ThinkPad. No a nová mladšia produktová línia IdeaPad, určená hlavne pre domácich užívateľov, určená pre zábavu. Poďme sa pozrieť bližšie na tie Idea produkty. V prvom rade vám chcem ukázať tablety. Možno sme trošku meškali s ohlasením tabletov, ale o to viac sa podarili. Robia sa v troch farebných prevedeniach tu na slovenskom trhu, červená, čierna, biela. Ja vám dám potom kolovať. Človek, ktorý je manažérom alebo používa notebook na prácu, tak ten tablet berie skôr ako prídavné zariadenie, niečo, čo používa na zábavu, na internet, vtedy, keď sa mu nechce brať so sebou 15-palcový alebo 14-palcový notebook. Možno nejaká rodinná zábava. Je druhá skupina ľudí, ktorí sú skôr individualisti a ktorí, viem si predstaviť možno nejakých dizajnerov, často aj novinárov vidím práve s tabletom, pre ktorých je to primárne zariadenie. Takže čo od toho zákazník očakáva? Hlavne výdrž na batérie, aby to nebolo ťažké, aby to bolo odolné. To všetko ten Lenovo IdeaPad K1 spĺňa. To sú aplikácie, ktoré sa asi najčastejšie používajú práve na tabletoch, sociálne siete, kalendár, e-mail, internet. Pre tých, ktorí ale chcú mať tablet aj vo firemnom prostredí, máme riešenie práve z tej čiernej línie ThinkPad. Minulý rok sme ohlasili ThinkPad tablet, ktorý sa dá integrovať aj do firemného prostredia. Je to naozaj prvý tablet, ktorý sa dá integrovať do firemného prostredia a v podstate prvý tablet, ktorý je určený pre komerčnú sféru. Ďalším z rádu farebných notebookov, ktorý máme v našom portfóliu, je S205. Tá sa robí v mnohých farebných kombináciách. Ja tu držím takú ružovú farbu. Výborné na tom je, že všetko príslušenstvo je zladené farebne, čiže vidíte reproduktory, myši a neviem, taška. To všetko si môžete zladiť v jednej farbe. Ideálne spoločenie na cesty. Tiež to nie je asi notebook, ktorý by mal slúžiť ako primárny notebook pre človeka, ktorý si ho berie do práce. Viem si to skôr predstaviť ako do edukačnej sféry pre žiakov,
máte dceru, syna, ktorí majú alebo sú na základnej škole, vezmem si ho dal, tak keď cestujem na dovolenku, dá sa na tom pozerať hudba, ale teda film, hudba, vynikajúce multimédia, ideálne spoločne na cesty. Opäť v mnohých farebných kombináciách, tak je to hlavne teda o farbách. Ja postupne chcem predstaviť aj niektoré aplikácie, ktoré Lenovo dáva zdarma k týmto notebookom a ktoré ho možno robia alebo odlišujú od našej konkurencie. Jednou z nich je napríklad Lenovo DirectShare. Je to aplikácia, ktorá vám bez pripojenia na internet umožní replikovať alebo zdieľať dáta medzi vašim primárnym počítačom a vašim ideátorom. Veľmi jednoduchá utilitka, ktorá uľahčí prácu užívateľa. Tieto notebooky sú možné pripojiť do 3G siete, takže integrujete tu na pamäťovú kartu a viete sa pripojiť na 3G siete. Bez toho, aby ste potrebovali sexy notebooky U260. Tie už máme na trhu dlhšie, nie je to žiadna novinka, ale je to naozaj veľmi vydarený produkt, taký trošku luxusnejšieho vzhľadu, kombinácia kože, kvalitných poťahov, sklo koža a kov. Ja vám ho dám potom kovovať. Je to vo formáte knihy alebo zošitu, veľmi tenký 12,6 palcový notebook. Ten sa robí v dvofarebných prevedeniach, taká oranžová a nedá to udržiť v ruke. Čo nájdeme v tomto notebooku, alebo vlastne v každom IdeaPade, ktorý prezentujem? Active Protection System na harddisku, je tu senzor, ktorý sníma okamžitú polohu notebooku. Keby mi padol z ruky, tak zaparkuje v lavičky diskov tak, aby pri dopade došlo k poškriabaniu. Tam nájdete Lenovo Rescue System, opäť utilitka, ktorá vám uľahčí obnovu dát v prípade nejakej poruchy. V tom systéme je integrovaný aj antivírový systém, ktorý nie je závislý na operačnom systéme, čiže bez toho, aby ste potrebovali nabútovať do operačného systému, viete spustiť antivírový program a ochraniť takto svoj počítač. Ultratenké notebooky. Je to asi hudba tohto roka, 2012. Všetci prichádzajú na trh s tenkými notebookmi, čo sa od nich očakáva. Samozrejme asi to všetko, čo sa očakávalo doteraz od notebookov. Dlhá výdrž na batérie, vysoký výkon, ale ultrabooky sú hlavne teda o tom, že sú tenké a ľahké. Toto je jeden, ktorý sme uviedli práve minulý rok na trh. Volá sa IdeaPad Q300S. Váhy a hrúbku pod 15 mm, 1,32 kg. Na rozdiel od niektorých výrobcov v týchto ultrabookoch nájdete aj porty konečne, takže sú tu USB porty, je tu pripojenie na HDMI. Je ľahko ovládateľný, pretože ten touchpad, ktorý tu je, má podporu multifunkcií. Toto je asi taká najširšia škála notebookov, ktorú máme pre našich zákazníkov, aj čo sa týka farieb, aj čo sa týka veľkosti, pretože Z rada prechádza od 13 palcových cez 14 palcových až 15 palcových notebookov. Tie kvity, ktoré farebné tam sú, reálne máme na sklade a reálne dodávame našim zákazníkom. Z-ková rada je skôr určená pre tých, ktorí ocenia multimédia. Je to veľmi dobrý hudobný výkon, veľmi dobrý grafický výkon, už aj na tomto 13-palcovom notebooku. Má to taký zvláštny povrch, ktorý sa na ňu pozriete lepšie, tak vytvára takú pyramidovú štruktúru, veľmi príjemné na dotyk aj na pohľad. One Key Theater 2, niečo, čo jedným tlačenom viete si zdokonaliť alebo optimalizovať zvuk, grafickú kartu, že krajší obraz. Y570. Toto je zase herný notebook pre tých, ktorí sa radi hrajú na svojich počítačoch. Veľmi výkonná grafická karta, najnovšie procesory, veľa pamäte. Čo je na tomto notebooku ešte veľmi zaujímavé, je Rapid Boot. Máme notebooky, ktoré dodávame s touto technológiou, ktorá umožní naštartovať z vypnutého stavu do plného Windows za 9,5 sekúnd. Je to rýchlejšie, ako namerali najrýchlejší čas na stovke. Usain Bolt, keď si zabehol a svetový rekord je 9,58, čiže o 800 rýchlejšie nabukuje z toho notebooku. Ten notebook obsahuje dva harddisky. Nájdete tam SSD harddisk a klasický harddisk 7200-tačkový. Operačný systém je nahratý práve na tom SSD harddisku, to umožňuje práve ten rýchly štart. Ten rýchly štart ešte súvisí s jednou technológiou, ktorú Lenovo vyvinulo v spolupráci s Microsoftom, práve keď sa uvádzal pred 3 rokmi Windows 7. Volá sa to Enhanced Experience, v tejto chvíli je to verzia 2.0 a je to taká sada nástrojov a optimalizácií na našich lenovackých notebookov na to, aby ten Windows 7 rýchlejšie štartoval, aby bežal plynulejšie,
sú tam plus nejaké ďalšie dodatočné funkcie, ktoré bežne nájdete na Windows 7 s inými počítačmi. To, že je to pre hráčov a že tam má byť nejaký kvalitný zvuk, hovoria napríklad také značky ako JBL, nájdete tam JBL reproduktory. Hovoril som o mikrofonických kartách a mikrofonických zvukách. Počítače Oni má. Tie sme predstavili už pred časom. O čom to je? Je to hlavne o tom, aby ste zabudli na tento škaredý obrázok, na to, aby ste mali veľa káblov na stole. To všetko nájdete práve buď v podstavci, alebo v tele tohto Olima počítača, čiže nepotrebujete externé reproduktory, žiaden mikrofón, kameru, všetko tam nájdete. V tejto chvíli máme niekoľko produktových línií a dovolím si povedať, že Lenovo má najširšiu ponuku Olima počítačov, nielen pre domácich užívateľov, ale aj pre komerčnú sféru. C320 je to novinka, ktorá sa ohlasila koncom minulého roka. A B520, to je v podstate taký herný all-in-one, ktorý má aj 3D technológiu, takže s použitím okuliarov z toho dostanete 3D obraz. Je určený tým, že má vysokovýkonné grafické karty, najnovšie procesory aj na hry. Ďalšou z technológií, ktoré sú integrované práve v týchto all-in-one-ov, je napríklad Lenovo iDistance. Ten počítač, až si túto funkciu povolíte, vás bude upozorňovať, keď ste príliš blízko, šetri vám to oči, čiže ako náhle sa dostanete hlavou bližšie v obrazovke, tak vás to na to upozorní. Lenovo Dynamic Brighten System, to je automatické stmavovanie obrazov podľa toho, aké sú svetelné podmienky v miestnosti, kde ho používate. No aby som nehovoril iba o týchto konzumerských produktoch, máme jednu produktovú líniu, ktorá sa volá ThinkPad Edge, ktorá sa tiež robí síce len v dvoch farebných prevedeniach, ale myslím si, že je to veľmi elegantná červená a klasická čierna. ThinkPad Edge počítače sú určené pre tých, ktorí nechcú mať dva notebook, jeden v práci, jeden doma. Je to notebook, ktorý v sebe integruje multimediálne funkcie. Je to pre ľudí, ktorí nepotrebujú nejakú IT správu mať za sebou, ktorá im spravuje prístup do počítača. Notebook určený naozaj na prácu aj na zábavu. Čo sa týka produktových línií od E120 až po E520, to hovorí o veľkosti displeja, čiže 12-palcové, 13-palcové, 14-palcové, 15-palcové displeje. Ako som spomínal, v dvoch farebných prevedeniach, takáto elegantná červená. Vysoký výkon, je to ThinkPad, čiže nájdete tam duálne polohovacie zariadenie, aj trackpad, aj touchpad, model voľná klávesnica, Active Protection System, ktorý som spomínal, parkovanie hlavičiek diskov. IdeaPad Yoga that we announced yesterday at CES, first of all, as you can see, it's a very thin laptop. It's an ultrabook, very stylish design, very clean top and bottom. As we get into the device, again, a very nice laptop experience, great keyboard, great touchpad. As an ultrabook, one thing that we've added is touch functionality. We're demoing the Windows 8 version. This is when we plan to announce the product when Windows 8 launches later in 2012. So the screen is a 13.3-inch screen, 1600 by 900 resolution, and it has an IPS panel that gives you some really great wide viewing angles. Okay, this is also a multi-mode laptop offering. So laptop being one of the primary modes, but what's really unique about this product is our patented 360-degree hinge design. As you can see, it just keeps going all the way, and now you've got a 13.3-inch tablet. So just to give you a quick example of the functionality, you know, great touch responsiveness, our yoga product. Also, the touch functionality is more than just a single point, but it's actually supports up to 10. I'll give you 5 because I don't want to drop the device. So I've shown you 2 modes so far, laptop mode and our tablet mode. Some other modes that this unique hinge design enable us to have are what we call stand mode, which if you're sitting at a desk and you're going to use the touch functionality, being in a laptop mode, it might be a little far from you, so you might want to bring the device closer to you, but in stand mode, you don't have to hold it, but you still get that touch functionality. You're still able to interact with the machine. That's 3 modes. The last mode we call our tent mode,
which is a kind of a display type of a mode. As you can imagine, watching a movie or something on this type of a screen, again, great resolution, better than what you get on a 10.1-inch tablet. And again, you're hands-free, you're back, you can sit back and watch the video. So again, that's four modes that we have on this device. One thing to note here is that we will have the orientation from a sensor. We're just still in prototype phase. So that gives you the four modes. In terms of the functionality of the keyboard, when you're in your laptop mode, you obviously have... Pracovný názov tohto notebooku je IdeaPad Yoga. Má v podstate 4 módy použitia, ako ste videli, klasický laptop. Keď pretočíte displej, tak sa vypína klávesnica, tak aby to položíte práve tou klávesnicou dole, aby tam nedošlo k nejakým nechceným dotykom. Je to z veľmi kvalitného materiálu, tak aby ste nepoškrabali klávesy, tak aby sa to tam nedostalo. Druhý mód je teda ten tablet, keď to sklopíte. Tretí mód bol ten taký stan, ktorom sa dá pozerať napríklad video. Potom je tam ten štvrtý mód, ako stand. Na hybrid je už z tej produktovej linie ThinkPad. Je hybrid preto, že obsahuje dva procesory a dva operačné systémy. Jeden procesor, výkonný intelácky procesor spojený s operačným systémom Windows, vám poskytuje plnohodnotný výkon, ale pre užívateľov, ktorí potrebujú šetriť batériu, je tam pripravený druhý procesor a iný operačný systém, ktorý vás uvedie do prostredia, kedy si môžete pozerať videá, fotky, kedy môžete sa dostať na sociálne siete, na internet, bez toho, aby ste spotrebovali svoju energiu práve na výkonný procesor alebo na operačný systém. Ale ten notebook má v sebe integrovanú technológiu na rýchle nabíjanie batérie. Umožňuje to vám nabiť batériu z 0 na 80% v priebehu 30 minút. Čiže viem si predstaviť, že ste niekde na letisku, máte vybitú batériu, potrebujete sa pred letom rýchlo dobiť, tak za 30 minút na 80% plnej kapacity batérie. Práve s tým X1 Hybrid vlastne dosiahnete zhruba 8 hodinovú výdrž batérie. Idea Center A720 je to all-in-one počítač najnovší, ktorý as the world's slimmest 27-inch all-in-one PC. But Kevin, forget all that. I want to see what this thing does when it moves. Okay, so we've got, as you say, the world's slimmest 27-inch all-in-one. Also the world's first 27-inch all-in-one with 10-finger multi-touch. Okay, right? What's the significance of that? Okay, so, you know, you've got gestures and things that you want to do, as well as some apps and some games that you've expanded beyond the traditional two-finger, three-finger gesture touch. So what we've done, both from a technological enablement perspective with a 10-finger multi-touch, but this the design that really makes it so cool for playing those kind of games and doing those sort of things. So, you know, I've got my mode here where I'm like, you know, doing whatever I want to do on the screen, doing my touching, but here's the kicker. I can grab hold of this and just fold it all the way down. Yikes. So now it starts to get really fun. I've got all kinds of games and things. I'm kind of partial myself to this bug game here. So let's get a shot of once this fires up. Kevin, it looks like a huge tablet once you lay it down. I'm picturing just, you know, an enormous beast of a tablet. Yeah, absolutely. So, you know, this opens you up to being able to play all sorts of like multiplayer games. So if I can get a couple bugs here and get them surrounded, you know, they pop and become a bigger bug. You know, we've got some neat fun apps here like piano playing apps. So, you know, this is where really things like 10-finger multi-touch come into their own. Right. I mean, I can't play the piano in real life, so... Yeah, you're no Mozart. Absolutely. Nice. Kevin, this is an Intel-based system, is that right? Yeah, absolutely. Intel-based, this is, you know, a very
capable, high-end all-in-one desktop. Got latest and greatest processor, slot loading Blu-ray drive, terabyte hard drive, HDMI in, HDMI out. So, you know, we've got you completely covered from a technology perspective there. Great. And it's a Windows 7 system as well, worth noting. And it's going to be rolling out worldwide soon, sometime in 2012. Stay tuned in the usual places. Thanks, Kevin. Absolutely. You're very welcome. Take care. Videli ste ten mod, kedy sa to dá elegantne položiť na stôl a v podstate získavate obrovský tablet na hranie a čokoľvek na tomhle aplikácii. Je tam množstvo aplikácií pre inštalovanie, hodlenova, ako hry a ďalšie podporné.